Mým dnešním hostem ve studiu Blesku je herec Milan Ondrík. Dobrý den a děkuji, že jste vážil cestu až k nám do studia. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Pozdravím všetkých divákov a čitateľov denníka Blesk. My se tady setkáváme velice krátce před premiérou filmu Bojovník. Ten rozhovor se bude vysílat asi až po té premiéře. Takže vrátíme se z pozice diváka trošku do minulosti. Jak se těšíte na premiéru? Jaká máte očekávání? Teším sa veľmi. Viem, čo som natočil. Film som videl. Mal som už aj prvých hostí a zatiaľ som s tým veľmi akože s reakciami spokojný. V prvom rade ja viem, čo som natočil a ja som spokojný s tým, ako sme to natočili. Ale samozrejme, že máte očakávania, že aké budú divácké reakcie. Ale musím povedať, že na Slovensku som mal aj moju rodinu z vesnice, ja pochádzam z Oravy, potom som tam mal aj fighterov z gymu, mal som ženské osadenstvo, aj mužské osadenstvo a vlastne vyjadrujú spokojnosť, takže ich spokojnosť je aj mojou spokojnosťou. Já jsem byl na té, myslím, že to byla světová premiéra v Karlových Varech, na té projekci. Já tam hraju sám sebe, takovýho toho novináře v jednom z těch sestřihů. Je tak to? Aha, no okej. Nemohl jsem si to nechat ujít. A vím, že po skončení té projekce nebo té premiéry, že byl obrovský potlesk, diváci stáli. Jaký to je pocit? Samozřejmě ne první ve vašem životě, ale nie prvý a ta bezprostřední reakce toho premiérového publika. Takže nie prvý a nie posledný, ale ja poviem, že ja som herec, ktorý sa ako keby na seba vie pozerať aj s nadhľadom. To znamená, že ja som sa pozeral nie ako, že idem sa kontrolovať, ale som sa pozeral na to ako na celok. A viem sa pozerať na seba s nadhľadom. To znamená, že ja keď natáčam film, tak viem sa aj skontrolovať a viem sa opraviť, respektíve keď povedia, že poď si skontrolovať, tak viem si povedať, že nepotrebujem, lebo viem, že to bolo správne. Ja viem byť k seba kritický aj v pozitívnom, aj v negatívnom slova zmysle. A tam samozrejme vždy vás poteší, keď zažijete niekde úspech alebo pocit, že ste obdivovaní, ale to nemusíte byť na to herec. Môžete byť zedník, môžete byť hocičo, môžete krásne obložiť kúpeľňu a niekto vám povie, že tá kúpeľňa je krásna, tak vždy vás to poteší. Takisto mňa potešil ten potlesk. My herci to zažívame častejšie, ale pomyselné poďakovanie a úspech potlesku je aj vlastne, keď sa na vás niekto usmeje, respektíve keď vám odpustí manželka, že ste nejak vystrajali hocičo. Takže ja v tomto hľadám ten celý zmysel. Takže áno, potešilo ma to. A záleží vám na reakci publika, na reakci diváků? Niekedy áno a niekedy nie. Ale vždy ma to, ako keby, ale vlastne zaujíma ma to, áno, zaujíma ma to, ale ako som povedal, že zaujíma ma to aj nie len v tom pozitívnom zmysle, ale zaujíma ma reakcie aj, keď má niekto pocit, že majú byť negatívne. Zaujíma ma tá diskusia a debata o tom. Ale hlavne mňa zaujíma to, prečo to dielo robím a prečo som urobil. Napríklad svoje filmové postavy si vyberám podľa intuície, že vlastne keď zacítim pri čítaní scenára, že sa mi rozbúcha srdce, respektíve cítim nejakým spôsobom v sebe veľmi výrazné emócie, tak viem, že to je správny film. A pri čítaní Bojovníka som to zažil 3-krát, sú tam veľmi výrazné pre mňa momenty, kde som až upodozrieval scenaristov a tvorcov, že otvorili nejakú moju 13. komnatu, o ktorej nikto nevie, a že to odkúkali a odpísali. O tých 3 veciach nebudem hovoriť, ale keď som ten film pozeral, tak som iba chcel si overiť, či tie momenty budú na mňa fungovať tak výrazne, ako keď som ten scenár čítal. A tie momenty na mňa zafungovali, takže v tomto zmysle som pozitívne seba kritický. Jste ten typ herce, který si všecko, co se mu v reálném životě stane, si schovává tu emoci, ukládá si to do šuplíku nějakého vnitřního sobě. A když potom stojí před kamerou, tak ty emoce vlastně takhle vytahuje na povel? Ja som celkovo veľmi emocionálny človek a ide o to, že to spektrum tých emócií, respektíve pocitov, mám veľmi širokospektrálne a ide o to, to tiež nie je jednoduché. Niekto má len takto, hej, ale ja mám naozaj, že veľa a ide o to, to je ešte náročnejšie, pretože musím ich vyberať a vlastne ja sa považujem za súčiastku diela. To znamená, že som súčiastka filmu. A tá súčiastka pre mňa musí pasovať do toho puzzle pomyselného presne. Keď je veľa, tak proste sa tam nezmestí. Keď je málo, tak tam proste niečo chýba. A ja sa snažím byť herec, ktorý je presný, respektíve
snažím sa byť pravdivý, pretože ako povedal Ingmar Bergman, že to, čo je pravdivé, je krásne a jedno, či to je pozitívne alebo negatívne. A som vo fáze, keď sa sám nechávam aj prekvapovať a púšťam sa aj do vôd, nepoznaných vôd a sám som zo seba prekvapený, že ako keby ten žbán nemá dna a dá sa ísť do rôznych typov emócií, aj pozitívnych, aj negatívnych a sám som niekedy prekvapený, že aký diabol, respektíve aký anjel vo mne drieme. Pojďme divákům alespoň náznakem představit příběh toho filmu. Jmenuje se Bojovník, je to sportovní film, tak co můžeme říct, aniž bychom příliš prozradili? V prvom rade, áno, je to podľa názvu Bojovník, je to sportovní film, ale už aj po tých reakciách, aj po tom, jak som si myslel, ja si myslím, že to je viac rodinný film, pretože tam sú rôzne generácie rôznych postav a osudov, ktoré niečo prežívajú. Áno, je to hlavný hrdina, ktorého stvárňujem ja, volá sa Hofmeister, je to bývalý reprezentant Českej republiky v boxe a nejakým spôsobom prejde nejaké obdobie a nechcem konkrétne, chce sa navrátiť do života. A v prvom rade tento bojovník je o tom, že musí vybojovať najskôr boj sám v sebe, v svojej hlave. A to, či vlastne sa mu podarí vrátiť do toho života, respektíve či vyhrá ten reálny fight v tom ringu, tak to je vlastne taká metafora. A pre mňa to ani nie je tak podstatné, či ho vyhrá, alebo nie. V prvom rade on musí vyhrať sám nad svojou hlavou. Takže o tom je film Bojovník. Ale ten film je hrozne, ja si myslím, že je hrozne emocionálny a hrozne pekný, láskavý. Že nie je to o nejakých vagabundoch, čo sa len bijú, ale je to veľmi príbehový film. To prostředí MMA, těch zápasů, je vám blízké v něčem? Tak je, asi aj preto som bol prizvaný na kamerové skúšky, pretože už predtým som mal zápas v organizácii Kráľej ulice, je to v slamenom ringu v Bernacle boxe. A tak som sa tešil, že keď to dostanem, tak budem môcť pokračovať v trénovaní a budem sa môcť tomu venovať. Ale ako som povedal, že všetky postavy filtrujem a ventilujem cez seba, ako keby predsedujem cez emócie Milana Ondríka. To znamená, že aj toto bolo tak. A išiel som na to, že ja som nechcel hrať toho bývalého reprezentanta, samozrejme, že ho hrám, ale v prvom rade som si povedal, že ten kľud zvolím, že chcem hovoriť tým, že ma zasiahli tie momenty viac o sebe a je to tak trošku aj moja výpoveď a táto postava mi k tomu veľmi pomohla. Kolik času jste musel věnovat přípravě na ten film, protože to určitě obnášela extrémní fyzická příprava? Áno, bolo to vlastne aj iné v tom, že ja som sa musel trošku, aj chcel začať venovať tým, že zápasím v MMA zápase, to znamená, že a ja som mal skúsenosti len akože s postojom, tak som sa musel začať trénovať aj trochu zápasníctvo, aby som vedel, čo to je, keď prídu chlapci z oktagonu, čo som nevedel, že tam budú všetky tie hviezdy české proste a nebudem menovať Kozma, Vémola, potom Jiří Prochádzka z UFC a keď som ich videl, keď tam prichádzali do toho filmového gymu, ja som naozaj si cítil takýto maličký a hovorím si, že toto všetko je postavené a urobené kvôli tomu, že idem ja točiť o mne. A teraz hovorím, oni tam prichádzali, ja som musel utieť, že čo ja tu chcem s nimi spárovať a tieňovať proste, keď ja ani zďaleka sa im ako keby nevyrovnám. Ale potom som si tak všimol, že potom sa to všetko premiešalo. Ja som nevedel, kto je herec, kto je bitkár, proste kto je fighter, kto je kto. Všetko sa jednoducho nejakým spôsobom spojilo a po pol dni únavy pre všetkých, to bol aj jedno, pretože čo ma jedine tešilo, takže ja som rovnako nevládal ako aj oni niekedy. Tak som si povedal, že však aj oni sú ľudia predsa len, alebo mal som taký zážitok s Davidom, mali sme ísť do oktagonu a mali sme mať tréning v tom, že sme mali nejak sa sprolovať. A bolo to, a hovorím, David Kozma, proti mne stojí. A teraz čo ja sa tu budem s ním hádzať, alebo čo? A potom som si všimol, že ide sa pripravuje záber a akcia a som si všimol, že on sa tak začína trošku potiť. To znamená, že on mal trošku stres z tej kamery a to ma tak upokojilo, že aha, ja z kamery stres nemám, ale mám stres trošku z neho a z toho oktagonu. Tak to znamená, že tie pomery síl sa vyrovnávali. Ale presne, ako máte predsudky, že niekto má predsudky pred hercami, že sú to neviem kto, taký a namyslený. To nie je pravda. My sme... To chcem povedať, že
ja sa považujem za úplne obyčajného človeka a taký aj som. To, že okolie ma niektoré vníma inak, tak to je jeho názor, ale ale to sa mi potvrdilo u tých fighterov, to sú tak dobrí chlapci, napriek tomu, že vyzerajú ako proste neprebúrateľné brány železné z ocele a vlastne zistíte, že oni sú hrozne citliví a obyčajní, skromní, pokorní ľudia, ako si myslím, že som aj ja. Napriek tomu, že vedia priznať, že čo robia dobre a vedia aj priznať, čo robia nesprávne. Takže to ma veľmi potešilo. A bolo to hrozný zážitok pre mňa s nimi spolupracovať. A potom sa tie sily naozaj vyrovnali. Ja som nevedel, že či hráme, alebo sa bijeme jednoducho. Niekedy nás len tak posúvali, keď sme už neovládali, že... Pretože som si uvedomil, že jedna vec, že som sa na to tešil, ale som si uvedomil, že bežný tréning máte napríklad hodinu a ste vyřízenej, ale natáčací deň trvá 12 hodín denne, tak tie tréningy trvali niekedy 12 hodín. A nebolo to úplne naozaj, že úplne jednoduché psychicky, že som sa musel veľmi sústrediť na to. Ale potom mi to pomáhalo, aj som povedal, že áno, beriem to, nebudem sa ľutovať. Pomáhalo mi to vlastne splniť aj tie scény, ktoré boli z tej druhej stránky, to znamená tie emocionálne. To znamená, že tá fyzická únava častokrát pomáhala tomu hereckému prejavu. Sáhnul jste si na dno třeba fyzicky na natáčení toho filmu? V niektorých momentoch aj hej. Tam raz stalo sa to, že my sme začali natáčať, tam sú také, sa to kombinuje vlastne, že on beží. No a my sme začali natáčať v Ostrave a v okolí Ostravy, aby sme navnímali to mesto. A bolo to skrz rôzne elektrokolobežky, kamery, vozíky, auta, kde ma kamerovali. Ja som len behal. Okrem toho tam bol aj dron a v jeden moment mi dali slúchatko, aby som počul a vlastne ukázali mi, že pôjdeš bežať tadiaľ a tadiaľ. A hovorím, OK. A bol to vlastne môj druhý natáčací deň, tak som sa chcel akože samozrejme aj ukázať a vlastne som bol kondične pripravený a bolo tak posnežené trochu. A ja som bežal, dron som počul nado mnou, išiel som tým smerom, kde mi povedali. Zrazu nič nepočujem, pretože vypadol mi signál z toho slúchatka, ale ja som bežal, lebo proste však nepočul som stop. A ja som herec, ktorý keď nepočuje stop, tak ja budem hrať ďalej. Ja som bežal. Zrazu akože fyzicky som už nevládal, lebo tam bola takáto vysoká tráva, kde som sa doškriabal a hovorím si, že nehovoria stop, tak ja bežím. A ja som sa zrazu jak Forrest Gump zastavil, som sa takto potáčal. A ja som nevedel, kde som. A ja som sa musel, hovorím, že je na čase sa vrátiť. A ja som sa jednoducho, ale vrátil som sa asi hodinu. Ja som to nevedel nájsť. A ja hovorím, že čaute, že Natočili to aspoň? Natočili ste to. A že ty kde si bol? A hovorím, však ste nepovedali stop, ale my sme tu všetci kričali, ty si nás už nepočul proste. A to bola úplne pre mňa. A tam som cítil, že fyzicky som už, akože fakt som odchádzal. Ale ja som bežal, ja som strašne ďaleko zabehol. Ja som neviem, koľko kilometrov odbehol. Za tých 2 dní, tých prvých dní som nabehal vyššie 70 kilometrov, alebo koľko, tak to bolo také, že zaujímavé, no. To je extrém. Zaujímavé. Ty zápasnické scény s Jánem Jackuliakem vypadají velice reálně. Jak moc jste se třeba museli držet zpátky, nebo to je hrozně těžký dát do toho maximum, ale zároveň brát ohled na toho druhého a neublížit si? No veď o to ide presne. Práve preto ja hovorím, že tá príprava musela byť veľmi akože dôsledná, aj u Jacka, aj u mňa, ale ani nie kvôli tomu, že áno, proste ja viem, kde som technicky nedobré, alebo tak, ale tam to je strašne dôležité kvôli tomu, že vlastne vy to natáčate, neviem koľko opakovaní a tak ďalej. To znamená, že vy sa musíte otúžiť a fyzicky byť pripravení, aby ste sa nezranili. A takto to bolo aj v tomto prípade, že vlastne my sme niektoré scény v tom gyme, alebo niektoré sparingy, to sa povedalo, že no teraz ja sa bojím ísť do toho boxu, tak vlastne som bitý a teda. To tam boli nejaké kontaktné veci, ale napríklad ten hlavný zápas musel mať nejakú dramaturgiu, on bol vymyslený dramaturgicky podľa iných zápasov. A my sme presne vedeli, že kde ma hodí, kde sa vyslobodím a teda. Samozrejme, 5 dní sme ten zápas ako keby si nahadzovali, skúšali, že ako to bude fungovať, potom sa tam nahnali v tom gyme oktagónovom, lebo ten zápas sa točil ako keby v ateliéri a potom sa to kombinovalo s tým, že sme boli na O2 arene a v Edenu. To bolo extrémny zážitok, ale to nechcem hovoriť. A to bolo, že my sme nejakých 5 dní to skúšali a potom sa to malo
4 alebo 5 dní točiť. No len tam sa stalo presne, že už sa mali natáčať zápas. Mne úplne odišlo koleno, tak nevedel som čo a vlastne, kto pozná, nohy sú dôležitejšie pri boxe ako ruky. Tak som jednoducho musel navštíviť lekára, mi to proste opíchal, ma to prestalo boleť, napriek tomu som šiel aj cez bolesť. Druhý natáčací deň, už sme mali nejaké celky natočené, aj s ľuďmi tam boli a tak, druhý natáčací deň, ideme a po tých 7 dňoch už vlastne ten materiál bol tak unavený a pri vlastne v jednom momente to bolo jednoduchý úvod vlastne toho zápasu. Teraz sa pozdravíme a bolo jednoduchý, že predná, zadná a vlastne do jeho krytu, hej. A vlastne tým, že ja som ho do toho krytu tam tráfal už 5 dní, alebo koľko, a vlastne on už mal taký podvedomý reflex, že takto si dal ruku, že vlastne, že sa nesprávne zakryl. Tak vlastne, tu som vždy trafal tú zadnú takú a chcel som to, akože vždy som ho tak trochu, ale to bolo zrazu trochu a zrazu bam, niečo započul a nepovedal sa stop, idem ďalej, len som počul, že a stále, akože, a vedel som, že nie je dobré a povedal som stop a on že a začal strašne kričať a úplne, a že no, tak to je koniec. A hovorím, prišli tá zdravotníci, sa ho dotkli a on kričal, úplne strašne kričal a ja že neverím proste. A teraz som šiel do šatne a sa čakalo, že on pôjde na vyšetrenie. A ja hovorím, že sakra. A teraz len počujem vedľa zo šatne, že tak ja sa tu rok a pol pripravujem a on ti príde a on mi tú ruku zlomí. Ja som povedal, že nejde opatrnejšie. A ja hovorím, Jacek, ja ťa počujem. Dobre. A nebudem hovoriť nadávky. A sme sa tam ako keby posekali, že ja som chybu neurobil. To nás spojilo, kamarátstvo do konca života. Potom nás to tak akože spojilo veľmi. Měl to zlomený teda? No potom išiel, ale mal to zlomenú, on mal zlomenú ruku. A teraz ale to bolo o tom, že bolo treba natočiť ešte ďalšie 2 dní. No tak potom sa to vymyslelo tak, že išiel za jedným špecialistom, doktorom. Mu to samozrejme rozrezali, mu tam nejak zošrobovali. Mal tú ruku takto opuchnutú, ale vlastne mu to zašili, ale nedali mu sádu. Tak znamená, že on to čo mu akože fakt, akože gratulujem, respektíve uznávam, že on to dotočil. On to dotočil so zlomenou rukou. Herectví až na dřeň. V tom filmu hrajou český herecký legendy Eliška Balcerová, Pavel Rýmský. Jaké to bylo setkání? No tak keď tieto mená, tak nič iné, len sa mi vyjavil úsmev na tvári. To je oni sú strašne láskaví ľudia. Ale celkovo mám pocit, že aj tu v Čechách, keď točíme alebo čo, mám pocit, že všetci sa ku mne nejak láskavejšie chovajú. Ale neviem, v čom to je proste. Takí sú všetci dobrí na mňa. Prosto, akože, za čo som hrozne vďačný. A ja milujem milujem Čechov a Českú republiku. Ale naozaj, že musím to povedať. A títo dvaja z Slniečka, nehovoriac o Hanke Wagnerovej, ktorú mi ako keby dali tam za odmenu v zmysle, že, a ja som jej to povedal, že ja som proste do nej platonicky zamilovaný a dali mi ju ako moju hereckú partnerku, za čo som hrozne bol vďačný, že som ju tiež mohol spoznať, napriek tomu, že sme sa ako keby už poznali predtým, ale teraz sme si mohli spolu zahrať. Adamko Vacula, vlastne mohol by som menovať úplne všetkých vrátane perfektných fighterov a bolo to naozaj to bolo a ono mi to aj pomáhalo, keď som možno emocionálne alebo fyzicky ako keby odchádzal, tak vždy ma držal tento štáb a títo ľudia, ktorí boli okolo mňa a to ma vlastne povzbudzovalo, že som sa vždy tešil na ten ďalší natáčací deň a ten tým bol naozaj že profesionálne pripravený a bol úplne, že okrem toho, že to boli náročné veci, tak vlastne neprišlo k nejakým nervozitám a všetko sa natáčalo tak, jak sa profesionálne má, za čo sa chcem všetkým poďakovať a pogratulovať im. Tu verzi, kterou jsem viděl já, tak v tom filmu mluvíte česky. Jo. To je, jste se naučil, nebo je to dubbing? Ne, to je česky, já mluvím tam česky. Naučil, a to jste se naučil perfektně. Děkuju, ale... Neslyšel jsem přízvuk totiž. Ale mňa oslobodzovalo totiž to, že tým, že sme to natáčali v Ostrave, tak ma to oslobodzovalo, pretože vieme, že aký má prízvuk Ostrava, Pražák a tak ďalej. Ale ono to bolo o tom, že ja som šiel na kamerové skúšky na českú postavu, takže ja som... ale povedal som sa dohodol, že ja som si to vymyslel tak, že ja som že žijem v Ostrave, to znamená, že som Čech, ale mám
detka Poliaka, mamu Slovenku a tak som si to povedal. To znamená, že tak som si v hlave hovoril, že nemusím hovoriť úplne, že dobre česky a to ma oslobodzovalo, pretože ono sa to zdá, ale predsa len je to cudzí jazyk a hrať v inom jazyku vás to nejako obmedzuje. Ale to je aj nie, že ten výrazový prostriedok, ale to je aj myslenie také, že tak ja hovorím česky, ale mám pocit, že tam rozmýšľam aj intonujem slovensky, ale pri tej fight scéne to ako keby vôbec nevadí, pretože však si všimneme tých zápasníkov. Jeden hovorí poloanglicky, jeden vlastne, neviem, polo-ukrajinsko-ruský a vlastne tie nárečia sa tam celkom aj hodia. Aj u nás to je tak, že Jacek hrá vlastne Maďara, ako keby sú tam českí fajteri a ja hrám takého Čechoslováka, ako dá sa povedať, no. Ne, bylo to jako perfektní. Já říkám, že jsem si říkal, jestli je to váš hlas, nebo jestli vás někdo namluvil do té češtiny, protože jsem neslyšel vůbec. Ale to tak bolo. No to prezradím. Ja, keď som čítal ten scenár teda a šiel som na tie kamerové skúšky a už ma pozvali rovno do, ako keby do úzkeho výberu, že nás bolo nejakých 6 a nechcem prezradzať mená, pretože to sa nepatrí. A boli to veľmi výrazné osobnosti v mojej vekovej kategórii v rámci Československa. A ja som išiel autom. Bola zápcha v Nitre, v Bratislave, okolo Brna samozrejme, pred Prahou, poznáme. Išiel som vyše 6 hodín a došiel som tam na to miesto a ešte mi nešlo to zapáriť, no to je jedno. Došiel som tam, ja som ich vtedy ešte nepoznal a prišiel som, že čaute, že ja nemám veľa času. Teraz vám poviem, že ja si myslím, že by som to mal hrať ja. Oni zostali ticho. Hovorím, dobre, dajte mi, akú situáciu chcete a ideme. A on že, OK, tak boli vyhodení. Zapni kameru, že ktorú chcete situáciu. Že, no, tady, môžeš papier, že tady máš papier. A že, ne, že ja to viem. A že môžeš slovenské. A hovorím, ne, ja to chcem hrať česky, že to je česká postava. Ja som im zahral tú situáciu a povedal som, dobre, čaute, keď chcete, tak sa ozvite, majte sa, dovidenia. Išiel som v aute a som si uvedomil, že ty vole, keby som sa videl, ja som musel byť jak malý fracek proste, že na facku, lebo že tak drzo, že dojdem tam a poviem o tom, že ja by som to mal hrať. A vedľa mňa také mená, akože, hovorím, no ja som tam musel vypadať fakt jak úplný. Ale potom ja si to obhajoval, že nie, že ja som to myslel v tom zmysle, alebo že som vedel, čo ma bude čakať, čo to bude obnášať, že vlastne tá fyzická príprava, vlastne, že viem, že to bude bolesť, že som ochotný sa vnútorne odhaliť a tak ďalej, že ja som to takto myslel samozrejme. Potom, keď sa to potvrdilo, že teda to budem hrať, tak Vojtovi hovorím, že Vojto, a jak som bol, však ja som musel pôsobiť úplne drzo. A už film bol vlastne natočený. A zaujímalo ma to, a on hovorí, že ne, Milanku, to bolo ešte v pohode. Ale že on keď mi volal ešte, že vôbec, že či sa chcem o tom porozprávať. A ja som odpovedal, že vieš čo, neviem vôbec, na čo ma voláte na tej kamerové skúšky. Buď to chcete, aby som to hral, alebo nie. Ja nemám teraz čas, majte sa pekne. A ja hovorím, že toto som nepovedal. A on že jo. A ja hovorím, ne, ja nie som taký proste. A potom som si že áno, niekto mi volal a ja som bol v divadle medzi nejakou skúškou a predstavením som mal a som sa sústredil na postavu a niekoho som takto odfajčil proste. A ja som nevedel, že to bol práve vtedy ten Vojta, spoluproducent a spolurežisér. Takže áno. Zafungovalo to. Takže takto som sa choval, jak taký namyslený proste fracek, ale som vďačný, že mi tú šancu dali a že som si mohol tento príbeh krásne zahrať a vlastne ja dúfam, že to zasiahne aj duše, aj emócie, aj osudy ľudí, ktorí sa budú na to pozerať a za čo by som bol veľmi vďačný. Budeme doufat, film vchází do českých i slovenských kin. Vy jste měl ke sportu ale vždycky blízko. Já jsem vyčetl, že jste už jako dítě chtěl být fotbalistou, že to byl váš sen? Áno, bol. No ja som, milujem fotbal doteraz, akože aj pasívne a občas aj niekedy akože zakopem. Ale môj otco chcel, aby som bol fotbalista, ale hlavne ja som chcel byť. Ja hrával som na dedine ako každý chalan, ale vlastne ono to bolo náročnejšie v tom, že my sme mali statok a bolo veľa práce okolo toho a na ten fotbal som mohol ísť už len za odmenu. To znamená, že už keď vlastne už bolo všetko porobené. Ale potom som samozrejme žiacké
ligy. Potom som hral za výber Oravy, kde som poskočil vlastne z poslednej triedy, 6. triedy do nejakej druhú ligu sme hrali a vlastne to bol strašný skok, lebo zrazu sme dostali tepláky, kopačky, že všetko sme mali akože, to bol pre nás, mali sme že obedy a pre mňa to bolo ako chlapca z dediny zrazu absolútny skok, ale neboli na to podmienky, aby som šiel jednoducho ďalej, ani finančné, ani také, alebo a potom, keď už som šiel na vysokú školu, tak si pamätám, že oco sa ma pýtal, že a ten fotbal, čo ja hovorím, to už nie, oco, to už sa nedá. Keď som išiel v Bratislave, že bol si sa tam pozrieť niekedy na ten Slovan, a hovorím, to už je pase, oco, že neexistuje, to už ja už, vieš. A vlastne, není mi to ľúto, ale som rád, že mám blízko a milujem. Uznávam športovcov, a nielen tých vrcholných, aj tých, čo hrajú tie menšie a nižšie súťaže. A tých vrcholových si brutálne vážim, pretože viem, koľko dríny to stojí. Ne? Málo kto si uvedomí, že kto vôjde do oktagonu alebo do ringu, že za tým je extrémne veľa disciplíny, obety a tak ďalej. A ja fandím úplne každému športovcovi. Akože nie úplne každému. Mám svojich fanúšikov a proste, ale no proste, mám rád športy. Jste prý velice manuálně zručný, máte blízko k dřevu. Táta byl řezbářem? Nie, môj dedo bol, ale on bol stolár, truhlář, jo? Tak sa to bude? Truhlář, ano. No, tak vlastne to a on občas vyrezával také poličky alebo tak, ale on viac robil nábytky alebo okná a ako deti sme sa tam chodievali k nemu hrávať, ako také odpielky z dreva, sme si niečo z toho skladali alebo tak, alebo urobil mi ešte vtedy nebolo jasné, čo je to snowboard, iba v nejakých zahraničných týchto. A on, jak malému decku, ako keby s mojim bratom, vyrobil, vtedy sme to volali, že monoliža, a vlastne urobil snowboard z dreva, kde nám to pekne vyhol a iba také gumené veci a vlastne sme sa na tom učili snowboardovať, vtedy to ešte nikto nepoznal. Potom, keď prišli snowboardy, taký jeden týpek z Bratislavy a ja som sa tak na ňo pozeral a ja som povedal, že či to nemôžem vyskúšať. A on povedal, že ne, to nevieš, proste to sa nedá naučiť. A hovorím, že ja to viem. A on povedal, že to sa nedá, to ne. A môžem si to požičať. A ja vlastne tým, že som učil na tej drevenej lyži, ja som to obul. A on takto zostal kúkať na mňa a neveril, že proste, že na prvý raz som to dal. Takže vlastne to bolo taký zážitok. Tak som bol pyšný, lebo ja som bol z dediny a to bol z týpek, čo došiel z Bratislavy a veľký frajer a chlapec z dediny ho tam sundal tým, že mu to ukázal. Proste. Takže to bolo také zaujímavé. No tak a potom som, neviem, celý život, napríklad mne šport mi robí hlavu vlastne. Ja napríklad veľakrát idem, že keď nevládzem, ale a dokonca aj keď nevládzem fyzicky, aj psychicky, tak paradoxne ja idem si zabehať, ale vtedy si čistím hlavu. Venoval som sa tomu, že robil som nejaký workout, ale sám, že s vlastnou váhou a hrozne som rád sám so sebou, keď môžem ísť niekde ako keby športovať. A vlastne o to sa to potom pridalo na tieto. Začal som potom boxovať, zistil som, že to je strašne náročné a o to viac ma to hnevalo. A čím viac boxujem, tak tým mám pocit, že tým toho menej viem. Keď som neboxoval, tak som si myslel, že sa viem byť. A teraz, keď boxujem, tak mám pocit, že vôbec nič neviem. A proste vidím aj presne, kde robím chyby, ako mi padá zadná. Viem všetko o sebe, ale jednoducho baví ma to, hrozne ma to baví. Baví ma to stretávať, vlastne cítiť ten testosterón, ten smrad tých šatní a ten je niekedy veľmi výrazný. Baví ma smrad tých rukavic, keď sú proste nevysúšené a jednoducho to je jednoducho, neviem, baví ma, keď sa mi podarí dať dobrý úder a teším sa z toho proste. Alebo baví ma aj to, keď dostanem s prepáčením na papulu a vôbec, lebo tak som si povedal, že teda som si istý, že pre mňa fyzická bolesť ako keby neznamená nič. Pre mňa je o mnoho bolestivejšia psychická a duševná bolesť, pretože tam ste úplne bezmocní, ale pri fyzickej to proste to rozchývete a vlastne bolesť môžete mať aj dokonca rád. A to sa ako nehovorím, pretože sa chcem seba trízniť, ale to viem niekedy, keď mám niekedy svalečný horečku, kde neviem chodiť a potom, že to je paráda, au, proste, že v zmysle. Alebo keď ťa niekto trafí a fakt to boli. Ale vlastne sa tešíte, že wow, že trafil si to dobre, no tak v zmysle tom, že sa to naučíte. Co vás přivedlo k herectví? No, tak to tiež je zaujímavé.
Ja som niekedy recitovával, potom sme v kostole hrávali nejaké scénky na Vianoce a tak ďalej. Hrávali sme amatérske divadlo. Vždy na Štefana sa urobilo divadlo, vždy s nejakou náboženskou kresťanskou tematikou, tak to sme odohrali, to bola premiéra, zároveň derniéra. A potom vlastne, keď som sa rozhodoval po strednej škole, po rezbárskej, že kam pôjdem, tak som si poslal prihlášku na Vysokú školu výtvarných umení a Vysokú školu muzických umení na herectvo. Lebo muzických umení, lebo som sa sestry pýtal, že to musím byť muzikant, že ne, že to nie, to nemusíš, že múza je niečo iné. Aha, tak aj tam si dám, dobre. A hovorím si, že idem do Bratislavy a že vlastne keď prejdem prvé kolo, tak budem 2 dni v Bratislave. A keď prejdem druhé, tak budem 3 dni v Bratislave. To bol môj cieľ. Môj cieľ nebol ten, že ma zoberú. To bolo pre mňa ani nepredstaviteľné, pretože že som si... Neviem, vtedy bolo, nejakých 400 ľudí sa hlásilo tam, alebo neviem koľko, a mali vybrať 13. Ja to sa nedá proste, že nemôžu zobrať tam chlapca z dediny a namiesto tých, čo chodia, vlastne natáčajú detské hviezdy a to, tak som si to nevedel predstaviť. Ale vlastne ja som ani nevedel, čo to herectvo je. Až tam som to začal objavovať a doteraz sa snažím učiť, čo je to herectvo, pretože každou postavu začínate odznova. A je jedna vec, že jeden večer idete po červených kobercoch, kde máte obrovský úspech, alebo váš film lieta po celom svete, až nie je úspech, ale vám to ani veľmi nepomáha, pretože otvoríte nový scenár a neviete prečítať prvú vetu, takže vždy idete odznova. Takže herectvo sa nedá naučiť, ale dá sa v ňom zdokonalovať. Vás učila Zuzana Kronerová. Zuzka a Petr Nedávno Manko. tady seděla taky na tomto místě, kde sedíte vy. Měl jste nějaký herecký vzory? Nie. Mal som rád hercov, keď som bol malý. Práve keď som Zuzka Kronera, tak však asi všetci poznajú Jozefa Kronera. Tak ako deti sme ho mali radi, pretože to boli také strašne výrazné postavy, či už Hlúpy Kubo, alebo proste Pachujubský zbojník a tieto klasiky. Tak a bolo to z dedinského prostredia. Paradoxne to bolo natáčané častokrát na Orave, kde vlastne, keď boli nejakí filmári, tak ako deti sme sa chodili pozerať do skanzenu, že tam sú tí, či nezahliadneme nejakého herca. A ani som netušil, že vlastne, že teraz si nachádzajú diváci niektorú škáru, aby ma mohli zazrieť. A to je absurdné, ale ja som stále ten malý Milan Ondy, ktorý chodí sa pozerať za tým. Ja si neuvedomujem, že tá pozornosť je na mne taká výrazná na Slovensku, veľmi výrazná tu v Čechách, ani veľmi nie, ale už si to začínam všímať aj tu. Ale ja neprikladám k tomu nejakým spôsobom nejakú hodnotu, pretože ja mám pocit a vždy, ja som si povedal, že ja chcem byť stále očami ten malý chlapec z tej dediny a moja mama raz povedala, že nezabudni, že z ktorého zadku si vyšiel. Moja mama tvrdí, že to nepovedala, ale povedala. A vždy, keď akože mi začne trošku raz sláva alebo nos, tak vždy spomeniem na mamu. Dobre, a tak potom sa tak upokojím, že idem zás na zem späť. Vy máte, tuším, 3 děti? Hej, 3 deti. Doporučil byste jim hereckou profesi, až budou v tom věku? Neviem, tak ako my sme rozlietaná rodina, ja som zo 7 detí a my sme také povolania, že teraz neuveríš, že ale to je katolický kňaz, potom je to policajt, potom je to sestra, ona je učiteľka, ale ona je vyštudovaná ekonomka, tak tam sú 2. Potom vlastne môj brat je zedník práve, potom je sestra, ona má podobné povolanie, ale ona je vlastne, teraz študuje, konečne, lebo nemali sme. Teraz začala študovať právo, ale ona sa tiež začala venovať loutkovému herectvu. A ona teraz ašpiruje to je jedno, na starostku, tak sa začala venovať právu. A vlastne potom som ja a najmladšia sestra je zasa doktorka vo Švajčiarsku, takže vlastne máme z jednej dediny, z malého domčeka, z malej dediny vlastne máme obsiahnuté skoro všetky povolania. Takže a či moje deti, tak ako my sme sa mohli rozletieť, ako sme chceli, to je respektíve, že sme chceli ako keby z toho hniezdočka vyletieť a chceli sme zacítiť ten veľký svet, tak sa nám to podarilo, tak vlastne tú voľnú ruku nechávame aj deťom. Ale v prvom rade, čo sa snažíme, tak ja sa snažím im dať veľa lásky, proste so Zuzkou hlavne sa sústredíme na to, aby boli vzdelaní a aby boli hlavne slušní a dobrí ľudia. A to, čo z nich bude, tak to je už tá druhá fáza pre mňa menej podstatnejšia. Jsem si tady vytisk seznam těch rolí, hlavně teda na Slovensku, jejich požehnaně. Já to vezmu jinak. Vždycky se ptám, je to otázka, kterou používám často.
až se bude jednou psát nějaká encyklopedie a bude tam vaše jméno, Milan Ondřík, tak jaká role byste chtěl, ať už divadelní nebo filmová, aby u toho bylo pod vaším heslem uvedeno? No tak to poviem takto, že ja nechcem, aby ľudia povedali, že to bol dobrý herec, zahral len to dobre. Pretože to viem, že som dobre zahral a že som bol dobrý herec. Ale chcel by som, aby ľudia povedali, že to bol dobrý človek. No ale nějaká role, na kterou jste hrdý, určitě tam bude. No, vždy je tá posledná. Vždy je tá posledná. Tentokrát je to bojovník. OK. A vlastne aj v divadle, keď niečo menej rád hrám, nikdy nepoviem, že to hrám nerád, pretože sa bojím, že tá postava sa na mňa nahneva a urazí a vlastne už sa ku mne nikdy nevráti. To znamená, že niektorú nechcem dávať na piedestal. Som rád, že mám možnosť hrať rôzne žánre, rôzne charaktery a vlastne snažím sa ísť na hranu, dokonca až za hranu možno nejakých možností emocionality alebo fyzičnosti a podľa toho aj tie postavy vyzerajú. Keď mi niekto povie, že prečo mi dávajú také ťažké postavy, tak ja poviem, že mne nedávajú, to si ja vyberám. Ale ide o to, že jedna vec je, ako je tá postava napísaná, a druhá vec je, čo z nej ja urobím a že vlastne kam sa dokážem dostať. A vlastne ja sa niekedy takto robím si takú challenge, výzvu, že kam až môže ísť vlastne ľudská zloba, ľudská emócia, ľudská radosť. Vy na mě působíte jako herec, který se do těch rolí opravdu jako ponořuje. A jak je potom těžký z té role zase vystoupit? Vy si je nosíte domů? Nosíte si práci domů? Snažím sa nie. Ani vlastne deti nemajú radi, keď sa doma učím texty. Radšej idem do pivnice a aj tak sa ich tam neučím, pretože vždy tam chcem radšej niečo vyrezávať. Ale snažím sa to robiť buď keď som v divadle, alebo na placi, alebo počas cesty, keď ma vozia na plac a ten čas využívam. Keď idem domov, tak ten čas chcem mať proste pre deti, lebo toho času nie je veľa a snažím sa proste byť s nimi čo najviac a nechcem si tú robotu nosiť domov, ale niekedy sa mi to deje. Niekedy sa pristihnem, že chodím ako tá postava, alebo uvažujem, niekedy som doma mlkvý, niekedy sa z ničoho nič proste rozplačem a vlastne neviem to vysvetliť, pretože si predstavím niečo a niekedy sa začnem úplne nezmyselne smiať a ja môžem pôsobiť niekedy ako blázon. Ale jednoducho to k tomu povolaniu, ako chcete robiť 100%, tak musíte ísť do aj nebezpečných vôd, ktoré sa dotýkajú až do konca duševného zdravia. Zašel jste někdy příliš daleko, to, co vy říkáte? Zašiel som napríklad, neviem, cítil som to na sebe, keď som hral u nás som hral takého mafiána, že Miky Černáka a tam som si všimol, že vlastne zabúdam byť sám sebou a viacej som nedobytný a poviem to na takom príklade, že išiel som po meste, okolo jedného nákupného centra a prechádzam a vlastne vidím periférne vedľa seba nejakého typka, ktorý proste je úplne drzý. Ja som bol pripravený, že keď sa ku mne pohne, tak ho proste trafím a že padne na zem. A idem kráčam ďalej. Potom som si všimol, že to som ja v odraze a hovorím, že to je úplne... že to je už moc proste. Alebo moja Zuzka mi pripomínala, keď som hral napríklad toho Černáka, potom aj toho otca, že dávaj si pozor, proste, že ja vidím, že si iná, že ne, nechaj ma, že proste. A tou reakciou už som si uvedomil, že počkaj, ja som v živote tak nereagoval, že a tak sa snažím sa, ale niekedy to jednoducho nejde, niekedy to presiakne, keď tým žijete veľmi intenzívne. Ale som rád, napríklad mám rád, keď točím tu, aj ako napríklad toho bojovníka, že mám rád, že idem na etapy. To znamená, že som s tou postavou dlhší čas a jednoducho, že ich nenosím domov, ale že si ich nosím príklad na hotelovú izbu, respektíve keď behám. A vlastne, že som s tou postavou to obdobie. A potom keď prídem domov na nejakú pauzu, respektíve na predstavenie do divadla, tak snažím sa ju nechať prosto tam. Co je pro vás tá očistná kura? Je toto běhání, ktorý si zmínil? Běhanie, potom box, rodina. To je to, čo ma najviac drží nad vodou. A respektíve na zemi rodina. Proste moja rodina je proste pre mňa základ vlastne. A preto viem byť taký slobodný a v tých postavách, pretože mám veľmi pevné rodinné hniezdo, z ktorého môžem vylietať. A to je pre mňa alfa omega všetkého. Keď sa mi niekedy, mal som pocit, že sa mi to začína pod nohami rúcať aj doma, tak ja som cítil jednoducho, že idem v divadle a že sa nesústredím. Cítil som, že
idem natáčať a úplne mám hlavu úplne inde. To znamená, že ja som tiež musel vybojovať si to, aj aby som to hniezdo mal pevné. Že to nie je tiež zadarmo. To vlastne musíme si to chrániť, pretože častokrát sa deje, to je zase Shakespearová veta, že nevážime si to, čo máme, kým to máme. Až keď o to prídeme, sme celí zúfali, že hľadáme svoj stratený poklad, ktorý sme mali za nič, kým sme ho mali. A vlastne to znamená, že sa snažím uvedomovať si, že nie je len keď mi je zle ísť do toho pomyselného kostola, ale uvedomovať si, že počkaj, teraz mi je dobre, lebo málokrát si to uvedomujeme, že lebo to bereme automaticky. Len sa môže stať nejaký okamih a všetko sa zmení. A potom si povie, že ešte včera bolo super, ale prečo som si to neuvedomoval? A takto sa snažím žiť, že uvedomovať si aj pozitívne veci. Pozitívne veci, že sa pozerám príklad na kamarátov, že ideme na premiéru, že to je jaké super, že môžeme ísť teraz na premiéru, že môžeme sa stretnúť a porozprávať o tom, alebo že jaké to je perfektné, že mám možnosť prísť do Prahy a porozprávať sa napríklad s tebou a hovoriť skrz teba, skrz kamery, skrz rozhovory, vlastne nejakým spôsobom moje zážitky, moje emócie, že aj to si treba vážiť, to tiež nie je automatické. A takto sa snažím v poslednej dobe žiť, pretože aj tie postavy, ktoré hrám, aj tie náročné, aj tie tragické mňa učia ma, snažím sa učiť tými postavami byť lepším človekom. No a co tam je dalšího po bojovníkovi? Jaký jsou ty další procedúry? To je zaujímavé. Mal som naplánované nejaké veci, ale jak hovoríme o tom ventile, v poslednom období som mal veľmi výrazné proste postavy, aj filmové a chcem si dať trošku ako keby taký refresh, aj keď sa to úplne nedá. Ale chcem mať taký ako keby teraz väčší comeback do divadla, pretože tým, že som natáčal veľa filmov, tak som musel byť častokrát preobsadzovaný, respektíve som poprosil, aby mi dali voľno. Ale teraz si chcem tak ako keby aj herecky sa refreshnúť kvôli tomu, že mám v Národnom divadle, kde som zamestnaný, tak mám tam krásnu postavu a tým, že som začínal v Nitre, tak som dostal ponuku ako veľakrát, ale tiež na krásnu postavu a chcem mať ako keby do Nitrianskeho divadla teraz taký veľký ako keby comeback, vrátiť sa k môjim pôvodným divákom, kde som začínal. Takže vlastne divadlo a potom mám naplánovaný veľkánsky historický film tu práve v Čechách, na čo sa neskutočne teším, pretože je tam úplne že topkové obsadenie a je to film, to môžem prezradiť, je to vojnový historický film, kde vlastne sa teším ako malý chlapec na to a chcem si dať na to čas, aby som sa ako keby... Nechcem, aby sa mi stalo, že sa nechcem tešiť na prácu. To znamená, že chcem si urobiť to, akože, nech sa hovorí, tú oddialovanú rozkoš. Takže na to sa veľmi teším. Ale ponúk chvála Bohu, mám veľmi veľa a ja som vďačný, že aj tu v Českej republike. Pať pán Bůh za to, já si nedokážu představit lepší tečku. Milan Ondrík ve studiu Blesku. Ďakujem za pozvanie, hrozne mi to utieklo. Ďakujem za parádne otázky. Děkuji moc. Díky moc. Děkuju. A já jenom připomenu našim divákům, že to nejlepší z dnešního rozhovoru najdete na webu blesk.cz a taky v tištěném vydání deníku Blesk a AHA.